Ako vzniká ochorenie? Ahoj, tu je Ingrid a ja verím, že máte krásny deň. Ako teda vznikajú ochorenia, choroby, či už akutné alebo chronické? Treba si uvedomiť, a je to vedecky dokázané, že až 80% ochorení vzniká a má pôvod a príčinu v našej psychike. Čiže sú to najmä naše nevyliečené rôzne traumy, rôzne strachy a najmä emočné zranenia. Pôvod väčšiny ochorení tkvie v našich nevyliečených emóciách. Možno sa vám to zdá, že je to nejaké nadľahčené, alebo že toto tvrdí a hovorí každý, ale treba si uvedomiť, že je to naozaj tak. Dokazujú to totižto viaceré vedné odbory a čoraz viac a viac výskumov je na to zameraných. V podstate teraz prichádza západná medicína na to, čo už východná medicína dávno vedela a dávno tvrdí, že tu máme nejaký čakrový systém, že tu máme nejaké dráhy meridiany, že tu máme v podstate nejaké nielen fyzické telo, ale je tu aj nejaké duchovné telo, že máme nejakú dušu, máme nejakú energiu. Keby sme naše telo dali pod nejaký elektrónový mikroskop a zväčšili ho miliónkrát, tak zistíme, že všetko, čo je okolo nás, my to momentálne v tomto hmotnom svete vnímame, že je to hmota, ale keby sme to patrične zväčšili, tak zistili by sme, že je to v podstate energia, že sú to molekuly, neskôr atómy a ešte menšie a menšie častice, a v podstate pozostávame z energie. Čiže je to tok energie. Táto energia nami prúdi, neustále nami prúdi, a keď my sme napríklad niekde zaseknutí, že stane sa nám niečo, my pocítime samozrejme nejakú emóciu, či už pozitívnu alebo negatívnu, tak pokiaľ túto emóciu nespracujeme, teraz hovorím najmä o tých negatívnych emóciách, že nespracujeme tú emóciu, ale väčšina z nás tú emóciu tým, že je negatívna, potláča, tak tieto emócie sa v podstate hlbšie a hlbšie ukladajú. Naše vedomie, tieto opakované emócie, rôzne situácie, ktoré sa nám dejú, ukladá hlbšie a hlbšie do nášho podvedomia, a čím hlbšie je tá emócia uložená, tak tým ťažšie ju časom vieme dostať na povrch. Preto sa hovorí, že neutekajme od svojich emócií. Keď tie pocity máme aj nejaké negatívne, tak našou hlavnou úlohou, prvotnou úlohou je prísť na to, prečo mám z niečoho negatívny pocit, čo mi to prišlo povedať. To sú také základné otázky, ktorými by sme sa mali zaoberať, pokiaľ nám príde negatívny pocit, v podstate povedať o tom, že moment, teraz niečo prežívaš negatívne, cítiš sa zle, mali by sme si charakterizovať presne, o akú emóciu ide, či je to emócia nejakého strachu, alebo obavy, alebo nejakej viny, previnenia, alebo nahnevanosti, frustrovanosti, depresie a podobne, a pátrať hlbšie. Čiže prečo to mám? Tým pádom, takýmto spôsobom od tej emócie vy neutekáte, ale vy sa to snažíte vyriešiť, pozeráte sa hlbšie a hlbšie do svojho vnútra. Paradoxne však veľa ľudí uteká od takýchto emócií, že nechcú to riešiť, ale tým, že to neriešia, tak tie emócie sa prepúšťajú hlbšie a hlbšie, až skončia v podstate nie len v tom emočnom tele, ale z emočného tela opäť idú hlbšie a skončia vo fyzickom tele. A tým pádom, že sa nám takáto emócia, ktorá je zablokovaná, ktorá je roky neriešená, tak táto emócia sa nám tým pádom preukáže, alebo jej účinok sa preukáže na našom fyzickom tele. Najčastejšie to býva tam, kde sme zablokovaní, ako som povedala, je to tok energií, naše telo je neustály tok energií. Máme tu niekoľko tiel, nemáme tu len fyzické telo, máme tu mentálne telo, emočné telo,
duchovné telo, eterické telo a tak ďalej. Čiže tie emócie postupne sa dostanú až na koreň, čiže na naše fyzické telo. A to je už alarm. To je, tá naša duša nám už dáva v podstate alarm, že už s tým niečo rob. To najčastejšie, čo sa stáva, keď je takáto emócia uviaznutá v našom tele, býva prvotné nejaké stuhnutie alebo nejaké akutné bolesti. Čo znamená akutná bolesť? Akutná bolesť znamená väčšinou nedostatok lásky, nedostatok bezpečia. Čiže cítime sa nie v bezpečí, cítime sa napríklad nemilovaní, že nie sme dosť. Akutná bolesť, čo sa týka napríklad hlavy, znamená tzv. Overthinking, čiže neustále premýšľame buď nad našou minulosťou, buď nás straší napríklad naša budúcnosť a neustále iba premýšľame. Namiesto toho, aby sme napríklad išli do akcie, aby sme sa snažili preladiť tie myšlienky na niečo pozitívne a aby sme začali myslieť skôr pozitívnejším smerom, aby sme sa nebali a tie strachy, ktoré my pociťujeme, alebo možno nejaké pocity viny za minulosť, ktorá sa nám udiala, začali riešiť. Čo sa týka chronickej bolesti, chronická bolesť symbolizuje vždy pocity viny, čiže dlhodobo, možno mesiace, roky, máme pocity viny za nejakú situáciu, niečo, čo sa nám stalo opäť v minulosti, že sme niečo urobili alebo naopak neurobili, alebo sme niečo niekomu spôsobili. Čiže dlhotrvajúce pocity viny vždy vyústia do chronickej bolesti. Ako som spomínala, takisto meridiany, čiže sú to nejaké také energetické dráhy, centra, kde sú uviaznuté naše emócie, tak každá táto dráha súvisí s nejakým našim orgánom. Na tomto princípe pracuje napríklad akupresúra, na tomto princípe pracuje akupunktúra, že oni uvoľňujú nejaké bloky, niečo uviaznuté. Takisto napríklad, keď máte reflexnú terapiu, či už na nohách alebo na rukách, určite viete, že každý bod niečomu zodpovedá. Preto napríklad, keď si niečo dlhodobejšie masírujeme, tak my liečime danú oblasť v našom tele, ktorá uvoľňuje tie bloky. Samozrejme, takéto emočné bloky sa dajú uvoľniť rôznymi ďalšími technikami, avšak to prvoradé a to prvotné je to, aby sme si dovolili vôbec pripustiť, že takto to celé funguje a na základe toho si našli aspoň 1-2 techniky a začali s tým pracovať. Čo by som ešte chcela spomenúť? Tak, čo sa týka toho fyzického tela, tak napríklad, kto má problémy so žalúdkom alebo tráviace ťažkosti s črevami, on nevie niečo stráviť, čiže niečo sa mu udialo alebo niečo sa mu deje v živote a on tú situáciu nevie vyriešiť, nevie niečo stráviť. Čiže má tam určité strachy, obavy. Možno, že ten človek by aj vedel, ako by sa to malo riešiť, ale tie strachy, obavy ho blokujú v tom, aby to, čo vie už v podstate na tej úrovni mysli, aby to pretavil do reality. Ale pokiaľ, keďže my žijeme v 3D reality, pokiaľ to nepretavíte do tej reality, tak vy ten problém stále budete mať. Čo sa týka napríklad dýchania alebo plúc, opäť, nedá sa vám nadýchnuť, vydýchnuť, to znamená niečo vás ťaží. Môže tam byť nejaká nahnevanosť, môže tam byť nejaký pocit viny opäť. Niečo vás ťaží, nemôžete dýchať s ľahkosťou. Čo sa týka napríklad nejakej akútnej angíny, možno ste niekomu niečo zle odkomunikovali, alebo ste vôbec nekomunikovali, čiže boli ste napríklad zaseknutí. A to sa pretavilo do toho, že napríklad máte angínu alebo nejaké zachrypnutie a podobne. Ďalej, problémy s chrbticou väčšinou symbolizujú to, že chrbtica je naša opora. Čiže keď má človek akékoľvek problémy s chrbticou, chrbtovou oblasťou, tak pripadá si, že nemá vo svojom živote oporu, podporu. Čo sa týka napríklad krčnej chrbtice, to znamená, že všetká ťažoba ako keby spočíva na vašich ramenách a že vy to už neuniesiete, tú ťažobu, tú zodpovednosť, že všetko máte na starosti napríklad iba vy, nikto vám s tým nepomôže. Začína vás boleť krčná chrbtica.
Čo sa týka napríklad krížovej oblasti, to spadá pod tie prvé čakry. A tie čakry sú v podstate zodpovedné, jedna z nich napríklad aj za naše financie, hojnosť. Čiže krížová oblasť, bolesti v krížovej oblasti alebo nejaké seknutie vždy znamená problémy s financiami, s hojnosťou. Áno, čiže takto nám naše telo dáva najavo tie oblasti, ktorým by sme sa my mali primárne prvotne venovať a mali by sme ich začať riešiť v našej realite. Nečakajme, pretože veľa ľudí čaká dlhé roky, že čaká, že niečo sa udeje, že niečo príde, nejaká zmena, že niečo ich zachráni, niečo ich vytrhne z tej ich reality. Bohužiaľ, veľa ľudí je potom takto roky a roky zaseknutých a sú v podstate v roli obetí. Obeť je rola, ktorú mnohí ľudia prijali za svoju, že čakajú, ukazujú tam von, že ten za to môže, okolnosti za to môžu, tie udalosti za to môžu a tak ďalej. Ale každý je zodpovedný sám za svoj život. Takže na záver, také zhrnutie, keby som mala spraviť a urobiť, tak v prvom rade sa pozrite na svoje pocity, pretože to je to prvotné, čo vám symbolizuje, že niečo nie je v poriadku a máte začať na tom pracovať a spracovávať to vo svojom vnútri. V druhom rade sú to na základe pocitov a myšlienok. Najprv je myšlienka, potom je nejaký pocit, potom sú emócie. Takže zažívate opakovane možno nejaké emócie, opakovane vám tá duša poukazuje na ten problém, ktorý stále nemáte vyriešený, spracovaný. Či už je to pocit nejakej viny, alebo je to pocit nejakej hanby, alebo je to nejaké klamstvo, alebo je to nejaká frustrácia. Niečo sa vám tam deje, niečo ste nespracovali, máte tam možno dlhodobú úzkosť, nejaké depresie a podobne. Keď nezaberajú ani tieto pocity, alebo vy neviete spracovať tieto pocity a emócie dlhodobo, tak to ide z tých našich jednotlivých tiel hlbšie a hlbšie, ako keby sa to tak prepadá, áno, pretože nerieši sa to na tejto úrovni, tak to prepadne o ďalšie telo nižšie, nerieši sa to ani na tejto úrovni, znova to ide bližšie k tomu fyzickému telu a v podstate potom sa to preukáže na našom fyzickom tele. Čiže tá emócia sa zablokuje, je to zhluk nejakej negatívnej energie, ktorá sa niekde usadí. Či sa vám usadí napríklad, že vás niečo bolí, alebo máte nejaký zápal, alebo máte nejaké alergie a podobne. Čiže niekde sa vám ten emočný zhluk vytvorí, usadí sa vám tam, je tam narušený ten prírodzený energetický tok, je to tam v podstate zablokované. A tým pádom vznikajú rôzne choroby, ochorenia, či už akutné alebo chronické. Tu by som toto video ukončila. Verím, že vám bolo prínosom. Ja sa poteším každému lajku alebo zdieľaniu a takisto sa teším na vaše komentáre. Skúste mi napísať, či ste sa v niektorej oblasti našli, že či možno máte nejaké problémy a to, čo som povedala, že rezonovalo to s vami. A teším sa na vás opäť na budúce. Pekný deň!